teraz v Budapešti a letíme do Saúdskej Arábii. Mám tu aj kamarádov, tu je jeden z nich zo Slovenska. Tu máme ďalšieho kamaráda a takto pekne nastúpime do lietadla. 5-hodinový let máme za sebou a víta nás vysvietené mesto Žida. Z hľadiska Abdul Azúra ideme do mesta taxíkom až 20 km. Priznám sa, že s tou návštevou Saúdskej Arábie mám taký zvláštny pocit. Veď táto krajina donedávna bola až 500 rokov totálne uzatvorená. Prístup do krajiny mali len pútnici, pozývaní zahraniční robotníci. No našťastie sa už veci menia a krajina sa postupne otvára pred svetom. Od roku 2019 začala krajina udeľovať turistické víza. Žiaľ, roky 2020 a 2021 s pandémiou covidu spomalili turistický rozvoj cestovného ruchu. Tak nečudo, že o tejto krajiny vieme len veľmi málo. O Saúdskej Arábii sa už objavujú stále viaceré informácie, ale hlavne sú to cestopisy, ktoré prezentujú prírodné krásy a výstavbu republiky. No účelom mojej návštevy je skorej spoznávať miestnych ľudí, ich denný život a ich prístup k turistom. Áno, vidíme tú veľkú budovu, takže my bývame 3 noci v tomto hoteli, veľký, prepichový. Na druhý deň ideme kupovať, vlastne sme už aj kúpili ten miestny oblek. Takže s kamarádmi sa nám podarilo kúpiť šastko. Takže my, turisti z Európy, zo Slovenska, tak toto uctíme tých našich priateľov. I love you, Habibi. Turban, budem pravý miestny. V druhom obchode môjmu novozískanému bielému plášťu názvom Zavboň dokupujem ešte červenú bielú šatku s názvom Chučpa, aj s čiernym obručom, ktorý sa nazýva Ežeron. Ahmed, salam. Už som tu získal dobrého priateľa. Welcome. هذا هو ما شاء الله تبارك الله. Very nice. Welcome. Asi došla nejaká výprava. Zvedaví sme aj na typické arabské trhovisko názvom Súk a konštatujeme, že tovaru je tu dosť a kúpy sú plné. No hlavne proti mojej kamere nikto neprotestuje. Našli sme aj takú miestnu jedáleň, kde sú typické exotické jedlá. To je napríklad ryba, máme tu zeleninu, ryžu a také ostrú polevu, že ozaj je to chutné, asi je to aj koreniny kari a niečo podobné, čo nepoznáme. Takže dobrú chuť. Na každom kroku zistujeme, že tu medzi obyvateľmi je zbadať uvoľnenie a mravnostná polícia už až tak nesleduje ľudí. Predtým pár rokov dozadu si za takéto intimnosti a verejnosti odmena bola bičovanie. Snažíme sa spoznať krajinu a ľudí aj v iných častiach krajiny, a preto pocestujeme dobrých pár 100 km ďalej.
V meste na každom kroku funguje gurmánska prevádzka. Tu ďalší obchod, vlastne tu pečú také placky. Pripravujú sa tu plnené placky, dominuje zeleninová plonka. Udivuje nás aj šikovnosť kuchára, postup výroby. Také arabské priateľstvo. Aj metre stretávame veselých a priateľských ľudí. Taký vám pozdrav z riadského metra, ktoré chodí jak modrý ďábel. Majiteľ reštaurácií nás pozval, aby sme sa pozreli. A aj nás pohostí. Nice to meet you. Nice to meet you. Okay, goodbye. Bye. Hello. Hallo. Možno sa aj učia oni. Ty? Saudi? Ja, Saudi. Ja, Saudi. Hej. Nakoľko ideme okolo školy a tam je prestávka, tak mladí nás na ulici objavili a sme pre nich zaujímaví. No a našu návštevu Arábii ukončíme u jednej rodiny, kde nás pozvú na čaj. Áno, sme v štýlovej domácej čajovni, kde sú pozvaní len uctievaní hostia. Áno, máme tu arabskú pohostinnosť, peknú miestnosť, štýlovú, takže to nie je u nás také niečo a náš ubytovateľ nás sem pozval a my jemu to veľmi ďakujeme. Naozaj tá káva je inej chuti, k tomu sa podávajú aj ďatle S arašidovým maslom. Tie ďatle sú čerstvé a o to sú zaujímavejšie, tá chuť je ozaj taká jedinečná, takže kto by si to chcel vyskúšať, musí dojsť sem do Arábie. A nakoniec našej okružnej cesty po Arábii môžem konštatovať, že arabská pohostinnosť a arabskí ľudia ma príjemne prekvapili so svojou povahou a svojou pohostinnosťou.